Tak čaute, pozdravujem všetkých priaznivcov tohoto kanálu a špeciálne tých, ktorí si zapli odber a dali like. Veľmi ma to teší a pozbudzuje v ďalšej práci, nakoľko som si všimol, že má to aj nejaké videnia hneď ako prvé video. Takže som veľmi rád a tentokrát pokračujeme ďalej. Ako vidíte, s demontážou prevodovky a výmenou spojky. Takže pre tých, ktorí ešte nepoznajú tento kanál, tak doporučujem sledovať. Tak a začali sme robiť. Pre tých, čo nevedia, na 1.9 v Volkswagene výmena spojky, alebo teda demontáž prevodovky, není žiadna nočná mora. Neřešiteľný problém, hoši. Na to nejdu dělat. Je to úplne normálny proces, ktorý netrvá nejak extra dlho. Ani očko nenasadíš! A tým našim slimáckým tempom sa to podarilo zrealizovať všeho všudy za nejakú hodinku a pol. Spojku som sa rozhodol kúpiť značky Sachs, nakoľko spojka značky Look mi neprišla ako dobrá voľba, pretože v minulosti sa kamarádi stretli s tým, že im nevydržala ani polovicu životnosti tejto druhej značky. A taktiež je tam Sachs montovaný z prvovýroby, čo neviem, či je v tomto prípade realita tohto auta, pretože uvidíme, až keď to rozobereme, či tam už náhodou tá spojka nebola menená. To, že je spojka na výmenu, bolo počuť hneď po naštartovaní, pretože zotrvačník začal tak šramotiť, že si mal pocit, že si vyskočí z auta. A tak spojková sada bola úplne prvou investíciou, ešte predtým, ako som mal vôbec nakúpené diely na výmenu turba, filtrov, oleja a tak ďalej. Troška tak. No a po demontáži prevodovky naše zistenie bolo, že spojka je ešte originál. No a moment, kedy sa rodilo toto video, je ten, kedy väčšina z vás pozerala v televízore vianočné rozprávky a my 26.12. na Štefana sme sa hrali na automechanikov. No a krátko po demontáži pritlačného taniera sme zistili, že spojka má najlepšie časy za sebou a lamela bola úplne zodraná. Na to sme potom pozreli na zotrvačník a zistili sme nasledovnú vec, ktorú za chvíľku uvidíte. No, spojka je kaput systém. Ešte šrobik, to je hrdný. Ešte dáme. Ten zotrvák je zaseknutý. Áno, presne tak. Zistili sme, že je zotrvačník zaseknutý a nedajú sa demontovať šroby, ktoré ho držia. To je keď si dávajú nejaké šrobiky tam na bok. To je čo si. Trochu išiel, ale volá čo išiel. Ešte mu dám, počkaj. Či ho nepresvedčím. Nakoniec sa budem musieť rozkúť. No a už som si mohol zvyknúť, že pri tomto aute nepôjde všetko úplne len tak jednoducho. Takže pri tomto momente som zistil, že aj vysúvacia vidlička je úplne
KO, takže bolo potrebné vymeniť. Tá vizička by si zaslúžila nová. Celá. Bude pekne rozdybaná. A v tomto momente sme prácu ukončili, pretože sme museli objednať nový náhradný diel a keďže bolo 26.12., nebolo to také jednoduché. A little longer than a few minutes later. Ale kto čaká, ten sa dočká. A medzi tým sme si prevodovku aspoň trochu povrchovo očistili, nech to nie je úplne také zasraté. To si videl? Dneska si nebudeme za to. Dobre. Určite. No a ako môžete vidieť, začali sme skladať naspäť všetky veci, ktoré boli rozobraté. A popri tom som ešte sa snažil skontrolovať štarter, pretože bol celý zašpinený od toho prachu z tej lamely. No a popri tom som skontroloval ešte na štarteri aj uhlíky, trochu ho očistil a nakoniec som ešte aj prestrekol trochu so sprejom, aspoň ten vrchný obal, pretože to bolo celé zhrcavené. Určite by bola lepšia výmena, ale v rámci šetrenia sa vymení, až keď vypovedá službu. Čo si myslíte, naštartuje to? Alebo budú ďalšie komplikácie? Tak skús. No a tu môžem konštatovať, že misia spojka je úspešne ukončená a čaká nás ďalšia etapa. Čo to asi tak bude? Ja už to tuším, pretože som to videl. A čo vy? Čo si myslíte, aký bude ďalší problém? Auto nám nedobíja, ale to už v ďalšej časti. No takže pomaly ideme na to dobíjanie, ale ešte predtým sme sa rozhodli, že ideme pozrieť tu na... To je masaker tam. Takže alternátor máme vonku. Ideme ho pomaličky rozobrať.